Ročne sa na Slovensku vymenia tisíce kĺbov a platničiek. Dôsledky ich zranení sú častokrát väčšie, ako sa na prvý pohľad zdá. Tancu som sa venovala 25 rokov, jeden zlý pád a 25 rokov je jednoducho fuč. 1,5 hodiny autom, mám vnúčatá a ja s tou mojou chrbticou to vôbec neusedím. Aj mám vnúčatá, aj nemám. Nemôžem ich navštevovať. No. Mám 2 malé deti a ja s nimi nemôžem ostať sám. Nie som schopný dobehnúť, ak by sa náhodou niekam rozbehli alebo niečo podobné. Chrupavka je tkanivo v našom tele, ktoré sa nedá obnoviť. Diagnózy, ktoré sú spojené s jej poškodením, majú pre pacientov často aj spoločenské následky, sociálnu izoláciu. Len sa zamyslite, koľko ľudí vo vašom okolí ňou trpí. A ako by vyzeral ich život, keby boli zdraví. Predstavte si budúcnosť, v ktorej je nemocnica schopná vytvoriť pre každého pacienta náhradný kĺb, tracheu alebo platničku. A to na mieru z jeho vlastných buniek. Toto je Castomed od Biomedical Engineering. Projekt Castomed má za úlohu vytvoriť prevratnú inováciu vo vytváraní biologických náhrad chrupavkového tkaniva. Ako to funguje? Proces začína diagnózou. Pomocou CT a MRI lekári presne určia rozsah poškodenia chrupavky. Týka sa to spomínaných kĺbov, platničiek alebo priedušnice. Podľa skenov sa následne v počítači vytvorí 3D model formy, ktorá sa prispôsobí rozsahu poškodenia a anatómii pacienta. Táto forma vie byť navrhnutá pomocou umelej inteligencie, ktorá čerpá z veľkej databázy skenov zdravých aj chorých pacientov. Dokáže tak vytvoriť najlepšiu možnú variantu rýchlo a efektívne. Túto formu potom vytlačí prvá z 2 častí inovatívneho zariadenia Bioprinter. Bioprinter slúži výhradne na tlačenie foriem. Formy budú tlačené z biodegradovateľných materiálov. Technológia bioprintingu nie je ničím novým, ale inovácia projektu Castomed spočíva v tom, že bioprinter bude pracovať v spojení s druhou časťou zariadenia, s bioreaktorom. Bioreaktor simuluje prostredie ľudského tela a má za úlohu kultivovať bunky živej, novej, zdravej chrupavky. Tieto bunky sú vytvorené zo vzorky krvi od pacienta, takže nová chrupavka bude jeho vlastná. Bunky sú kultivované priamo do formy, ktorú vytlačí bioprinter a tým pádom sa vytvorí 100% identická náhrada, ktorá sedí na mikróny presne. Našou víziou je, že systém bioprinteru a bioreaktoru sa stane novou súčasťou nemocnice. Vytvorí sa preň samostatné oddelenie, ktoré urobí prevrat v starostlivosti o pacientov na celom svete. Projekt Castomed má však ešte jedno využitie, ktoré môže zmeniť medicínsky svet. Keďže bioreaktor dokonale simuluje prostredie ľudského tela, dá sa využiť aj pri vývoji liečiv. Vytvorí sa tzv. Orgán na čipe, kúsok ľudského tkaniva daného orgánu, na ktorom sa otestujú účinky rôznych liekov. Tento spôsob môže zefektívniť celý proces vývoja a nahradiť testovanie na zvieratách a ľuďoch. Pomôžte posunúť medicínu o krok vpred. Slovensko bude svetovo uznávané a hlavne táto technológia obnoví životy mnohým ľuďom, ktorých svet sa uzavrel do izolácie. Projekt Castomed – budúcnosť medicíny.